Vitajte v krásnej slnečnej Andalúzii. Teším sa, že ste sa ku mne rozhodli pridať, aby sme si spoločne zacvičili Pilakala jogu. Cvičebnú metódu, ktorú som vytvorila na základe svojich dlhoročných skúseností, spojením pilatesu, kalanetiky a jogy pre ľudí v akomkoľvek veku. Dnešné cvičenie je zamerané na spevnenie brušných svalov. Zostáva ma necelé 3 minúty. Keď si cvičenie osvojíte, môžete si jednotlivé časti zopakovať viackrát a postupne si zlepšovať svoju kondíciu. Zoberte si svoju podložku na cvičenie. Začíname! Ležíme na chrbte, kolena pokrčené, chodidlá na zemi na šírku bokov. Dlane na zemi, s výdychom podsadíme pánvu, nádych uvoľníme, výdych podsadíme, spevníme, nádych uvoľníme. Štyri, 3, 2 a posledný. Pritiahneme chodidlá bližšie k telu. S výdychom zadok hore, pánva, nádych späť, výdych hore, nádych späť. Spevňujeme dolnú časť tela, brúško, pánvové dno, sedacie svaly. 3, 2 a posledný. Zostaneme hore, čo najvyššie. Vytlačíme zadok hore a hmytáme. Pevný zadok, stehná, brúško. Vysúvame boky na jednu stranu, na druhú stranu. Nádych, výdych späť, nádych, výdych späť. A stále ťaháme zadok smerom hore. Dva a posledný. Podoprieme si boky, vytlačíme pánvu ešte vyššie, zodvihneme pravú nohu, kolmo hore, spustíme ľavú nohu, kolmo hore a spustíme. Spustíme zadok na zem, zodvihneme nohy, kolmo hore, chytíme sa pod kolenami a s výdychom pritiahneme čelo ku kolenám, nádych späť, výdych pritiahneme, nádych späť. Spevňujeme hornú časť brúška, bicepsy. 4, 3, 2 a posledný. Ruky kolmo hore a hmytáme kolmo hore smerom k prstom na nohách. Spevňujeme hornú časť brúška, masírujeme chrbát a ideme zo strany na stranu. Nádych, výdych späť, nádych, výdych späť. Spevňujeme šikmé brušné svaly. Odkrvujeme si dolné končatiny a zároveň pôsobíme aj na uvoľnenie chrbtice. A posledný. Pokrčíme kolená, chytíme si predkolenia, pritiahneme kolená k hrudníku, uvoľníme sa, precítime seba samú a zostaneme vo vnútornom tichu. Dnešné cvičenie Pilakala jogy máme úspešne za sebou. Teším sa, že ste si so mnou zacvičili. Poďakujte si za čas, ktorý ste si venovali a urobili tak niečo pre svoje zdravie, krásu a duševnú pohodu. Vopred ďakujem aj za zdieľanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála nižšie a kliknúť aj na zvonček, aby vám neušlo nové cvičenie. Teším sa na vás na budúce. Tak do cvičenia, priatelia!